To bude on. No. Stále ma dávajú na ranu. Ale ako nemohli by si myslieť, že to bude prechádzka rúžho za ranu. Veď to je pravda. Ja nemám bait braňu, vieš? Je na to najhoršie. Tak počkaj, on pôjde hore. Ide za tebou. Ide do schodov. No už beží po schodu. No ty kokso. To už som aj tak prežil vesmíre teraz. Nejde po mne. Nice. Čo na infekciu? Neviem. Ale je bugnutý stále. No už sa odbugol. Ajde po mne! Kašľal som, lebo som proste in. Ja som bol 30 metrov od toho. 30 metrov. Poď preč, ty satán. Takže poslal malých a ide po mne. Dočul som sa jednému a prišiel druhý. Kombič. Počkaj, musím si ten bait nabindovať. Cez stenu ma domov. Zasekol sa na mne. Kvôli tomuto AOEčku by som normálne ten meč zobral a rozsekal ho, jak Joran by som do trapézy zasekol a rozstrhol mu ruku. Tak to táto prvá polka je, ide úplne easy. Ne, chápeš? Ne. Tak s mečom nevidel robiť ani Aragorn, pánovi prsteňom. Toto kdeže? Sýrka, klesa, devil. Veľmi rýchlo. Som si myslel, že budeme trošku viac strhať, no? My sme tomuto vlastne nedali ešte ani podpolku. Myslím, že dali. Aha, takže... Ešte ja tohto nejdem brať. Už valiam, ale... Pikol som. Nepočul som ju. Takže vybuchol jeden a vybuchol ďalší, po ktorému som skočil. Ty kokso. Lebo tých malých plus gerov ide 20. Braňo, ja mám pocit, že si nepomohli ani kokot. Ja mám pocit, že dám normálne uninstall a budem spokojný. Že normálne to je extrém. Čo je, keby tu tá fyzika fungovala pre Ježiša rán. Aha, dobre, že som ťa trafil nejako zázračne.
Je za tebou. Aha. Dobre. Ty kokos. Infected? Tak dík, no. Tak ja mám aj bleeding, aj šváca, aj všetko. Aha, ten sa tu... Nie kašle! Malo ich teda tých hadov, strašne malo podľa mňa. Aby si nezabudol, aké to je. Dobre, ideme preč, že to budeš poriadne, že budeš brať toto. Poďme, to dáme. Že by sa ukážal to na retardovaný creeper 5 kornový. Kašleme. Nechápeš? On ma doslovne teraz... Ja som si tu kašľal veselo. Ako ja nemením hrať bossa, ktorý je normálne založený na 5 korunových krípľoch slabých. Môžeme ísť skúsiť pozrieť inú lokačku, však tu bude ešte viac bossov na tej mape. No my sme sa ojebali ako podbraň. Dobre no. Ešte zabijme sa navzájom, počkaj. Ja sa nezabijem na ránu. Na to mi daj jednu hlavu. Ešte jednu. No. Počkaj, ja ti dám pre istotu len takto. 3, 2, 1. Nice! Povedz mi, jak dlho ale tá guľka letí, keď sa toto môže reálne podariť. Super. Takže nám reálne ostáva len dve možnosti. Mečiar alebo tamten had, no. Toxizmus. A pre mňa ten toxizmus sa mi viac páčil. A to už niečo povedať. Here we go again! To je taký hnus. Počujem, a to už len to prostredie mi je normálne z neho zle, keď to vidím. Normálne všade je žlto-zelená. Hnusná farba. Zarigana. Príprava. Ruka. Kde ten druhý? My. Proste stena. Pekne. Vieš čo najlepšie, že už sme ich stretli 40. No predtým ani raz. No. Máme jedného. Ja sa musím healovať. Poď sem jak tak. Guľomed ide. Náboje potrebujem. Strieľaj. Ja som na neskutočne dobrej pozíčke. No, on už ide.
Ťažko. Ne, normálne, neverím, že tento boss nemá žiadny weak spot. Som pusta. Drahý. Jako vyjebol som sa oskeno. Ja som sa nemohol stýš. Nechce sa mi ho hrať, pretože toto bossa fakt sa mi nechce hrať. Normálne ja cítim v temene hlavy, ak mi buší. Nevieš, ak ťažko vraňo? Normálne ide sa za dvoka. Jak blázen. Chápeš? Ja som v úskoku a neviem, proste má rozmrda. Mhm. Ujdeš, ďal. No ja som rytie. Máš pohodičku, zvládaš? Mhm, ale ja nezvládam, lebo radiácia. Čo robí? Neon ma vraždí. GG. Ale ono to úplne od náhodných miest vychádza. On ma rašuje. Ty kokso. Tak veľmi rýchlo ťa idem skľudniť. Ja nevidel si, jak sme to dávali. Ne, jak sme to dávali. Presne tak. Normálne som našiel na to techniku. Však ja tiež, len nespraviť chybu. Je tá technika. Zasekol som sa v stene. Čo robím? Braňo, ja sa zasekávam. Švácam tuhý údesom. Nie, Jakub. Netrafilo a... Jeden. Idu potom. Ja viem, len jeden išiel po mne. No poď. No, poď. Po mne. Ja si musím ale švácnúť jeho hneď. Pri mne sú dvaja. Dobre, to sa nedalo. Chcem ísť prejsť. Čo sa deje? Ja ešte žijem. Skús prebehnúť na druhú stranu. Hej. No poď. Vidíš, tieto pičoviny musia prejsť. Ale skade sa vzal. Nebáme, ale. To teraz ako nemôžeme presať. Už sme normálne našli techniku, ktorú sme si vybudovali imunitou v hlave. Hej, ja cítim, že mi zobre mozog za chvíľu. Normálne, že sa vypne. Sice ja ich tam udržím tak ako môj kokot, ale... Mhm. Môžeš bežať ďalej. Ale ja už nemám psychickú energiu, Braňo, chápeš? Ja už nestíham. Veš,
ešte, aby som mal umrieť, aby si ty mal taký rán ako ja, aby ťa to nakoplo. Aha! Žiješ? No. Ja zabudol som na taktiku, vieš? Ale ja to jebem, kurva, ja som sa zase zasekol v stene. Ale nič také nerobí okrem toho jedu, keď mu uberieš tú paličku. Hej. Tomu to sa dá normálne obyčajným ADčkom jedu. Nie, vieš čo? Idem sa nechať zabiť. A idem si nechať vylepšiť tú snajpku a ja. Je to moju? Hej. Myslím, že ty budeš trafať. Však ja ho trafám jak blázen. Ale tam máš po jednom náboj, vieš, to je... Yes. Odkedy na začiatku chodí 6? No veď... Random shit? Random kurva shit. RNG spawny? Nic. Dobre, to sa neprečo. Nie je zlá, ale tá moja sa mi vidí viac. Ale pre potreby tohto tu... Dunej, vidíš? Teraz pozrej. Daj mu jednu hlavu, ale je na guľa, vidíš? A teraz pozeraj. Hej, máš pravdu. Ten ma to stálo život. Ah, ten byt tak dlho strieľa, tak dlho strieľa ten byt. Dobre, máme vymyslenú taktiku. Už ho len zabiť. Čím sa ja vlastne healujem kvečkom však? Hej. No a bežme. Všetko som pochytal. Mali spoza steny. Ja nechávam toto AOEčko. A pôjde. Špičkou prstá ma trafil. No tak toto neviem. Ty kokso. Víš, koľko mám HP? Už ti idem dať. Nevidím. Nič, brane, ja dávam F-ko. Ja kvečkom sa len má 4 healy. Ja viem, veď pohoda. Radšej to neminiem. Dobre to spamuje? Ja tu mám strašné tlaky. Vidíš, takže nemusíš ty dať, inak ťa už nebudem moc postaviť. Chcem to švácať na tie schody. Prídem. Som mu dočo rovno do ksichtu. No a to nie je ani pod polko. Nemáme nič, lebo proste spoza hravu už ma čaržuje. Ešte najhoršie, lebo my by sme sa fokusovali na tých malých, ale ty sa nemôžeš na nich fokusovať dlho, lebo oni majú určitý timing, oni sú akoby na vlny. Že si všimneš, že to není podľa toho, koľko ty jemu zoberieš, ale podľa toho, ako dlho čakáš. Ja podľa mňa chodia náhodne, jak blázen. No veď ty ich ale prvý musíš zabiť a potom... Mm-hmm.
Nemám na to sílu už fakt dneska. Fakt na to nemám sílu, piče. Aspoň, že je taký pomalý a môžeš revivovať. Jak tu nie sú malí. Je ťažko. Ruka. Ja to nevyšvácal. Ďalší. Toto je taký bullshit, že oni spoza steny chargujú. No, tak som umrel. Ja už koľko razy. Ale trafil ma. Nejdeme nejaké relaxačné CS-ko s Ferislavom, s Rastíkom, oddychnúci. My ich zožeňa pôjdem. Ok, idem písať hneď. Ale musí trvať len 45 minút. No, Ferislav by šiel. Čo? Ferislav. Dominik.